najnovšie je to, že ostávam v Slovane, tak už tie veci vôbec nechcem riešiť, dosť bolo napísané, povedané a nejak sa to ešte vtedy nevyriešilo a teraz už všetko vyzerá tak, že ostávam v Slovane. A Tampa zlyhala na príchode toho Bishopa z Washingtonu? Ja vôbec neviem, lebo on nemá ešte zmluvu na ďalšiu sezónu, takže vôbec nechcem to riešiť, som v Slovane a takto asi vyzerá na ten ďalšiu sezónu. Takže ti viac menej padla v vode teraz tá reprezentačná, nie že prestávka, ale príprava na šampionát? Určite áno. Neviem, lepšie ako sedieť doma s vyloženými nohami. Je to ešte skvelý pocit byť nominovaný medzi toľkých chalanov a takého skvelého kolektívu. Takže veľmi sa na to teším, že som tu a na tie ďalšie prípravné zápasy, ktoré nás čakajú. Ako vnímaš svoju pozíciu v brankárskej štvorici? Neviem, myslím, že každý to má vo svojich rukách a treba podávať skvelé výkony, či na tréningu alebo v zápasoch, tak potom už na tréningu to vyberie. Čo naznačil tebe a čo naznačil mužstvu na zápas vo Švédsku, vlastne obidva zápasy? Tak, neviem, tí Švédi boli inej úrovni než my, bolo to vidieť aj v tých zápasoch a myslím, že ešte máme na čom popracovať a nikto nehral, takže ten druhý zápas bol, myslím, že nepodarený z našej strany a ten zápas druhý už bol veľa lepší na škola tej tretej tretiny. Takže ja si myslím, že každým tým zápasom sa to bude zlepšovať a ten tým bude lepší a záhradnejší. Takže tieto prehry alebo výhry v tej príprave a myslím, že nie sú posledné aby sme podávali dobré výkony a aby sme sa zohrali pred tým majstrovstvami. Tu som videl pár reprezentačných tréningov, boli aj veselšie ako ten dnešný, možno už v Bielorusku asi aj to víťazstvo by bolo vhod, aby sa zlepšila tá klíma. Víťazstvo určite je vždycky a niečo, čo každý tým potrebuje, tak ja si myslím, že v tom Bielorusku bude dobré, ak vyhráme späť z tých dvoch zápasov a nachystáme si to, aby sme išli potom ďalej, tak treba trošku takú pohodičku do týmu priniesť a víťazstvo ešte postalo.